Belosi. Haló? Oci? Tu som. Ahoj. Niečo sa zmenilo. Strýkov klavír je fuč. Hozej. Vykradli nás? Áno. Sme posledné obete zlodejov klavírov, ktorí vyčíňajú na pláži. Do šľaka vzali moje bongo. Čože? Asi to bol nejaký Mongol. Nie, nebola to vlamačka. Volden renovuje dom. Super. Vieš, z nejakého dôvodu ma smrť tvojho strýka zasiahla. Teda neviem, či som si to... Čo to stváraš? Pijem na strýka Charlieho? Dobrý pokus. Nie si jediný, komu chýba. Vážne? Nikdy o tom nehovoríš. Uvoľním sa len pri pive. Na to zabudni. Rozprávaj sa so mnou. Čo ja viem. Strýko Charlie sa ku mne nesprával ako k hlúpemu decku. Milé. Bral ma ako hlúpeho dospeláka. No, viem, že ťa mal rád. Ako to, že mi nič neodkázal? Láska sa nemeria vecami. Nesúhlasím. Najkrajší prejav lásky je Mercedes CL600. Ten Mercedes bol na leasing. Nič viac pre teba tvoj strýko neznamenal? Veľa som sa od neho naučil. Napríklad? No, počkaj. Ak sa tam nezmestí, nesil to. Je lepšie povedať prepáč potom, ako žiadať o dovolenie predtým. A ak krvácaš alebo máš výtok, choď k lekárovi v poho. Bože môj. Ale to najdôležitejšie, čo som zistil, je, že v jeho veku chcem byť ženatý a mať rodinu. Vážne? Áno, strýko Charlie bol osamelý. Áno, máš pravdu. Nechcem byť ako on. To je dobré. Lenže nechcem byť ani ako ty. Ešte lepšie. Mimochodom, nemáš číslo lekára v poho? Neviem ho nájsť v zozname. Čože? Teraz ho nepotrebujem, ale chcem ho mať na rýchlej voľbe, aby som bol v budúcnosti v pohode. V poho? Áno, ten. VPOHO. Viem to hlaskovať, otec, nie som idiot.